Tak zdravím všetkých na mojom kanáli. No ako vidíte, začínam ďalšiu časť. Takže zadná náprava je zložená, nádrž takisto. Kufor vlastne ten je takej polo ešte len spravený. Takže tam sa ešte bude robiť. Ale idem ďalšie vlastne podlahy. A potom nasledovať budú prahy, no ale chcem, než začnem tie prahy robiť, tak odstránim si vlastne tieto asfaltové pásy. Výborne to ide s touto opaľovacou pištoľou, takže to nahrejem a už potom s látkom zoškrabem ten asfalt. Musí to ísť všetko preč, lebo chcem celú podlahu vlastne vybrusiť do, aspoň tam, kde je tá hrdza, vyčistiť to a zistiť vlastne v akom je stave a potom vlastne tam prídu nové tieto asfalty. Takže chcem to vlastne aj pod tým asfaltom ošetriť a no chcem, aby to bolo dobré, nechcem, že je to popraskané, Boh vie koľko tam už tej vody zatieklo, keďže vidíte, že tá podlaha je trošku chytená, ale není deravá. A dúfam, že bude dobre, no. Takže toto je také na tom, že neviem, v akom to je stave, no. No ale prv potrebujem vlastne odstrániť túto podlahu, takže, či vlastne podlahu, tento asfaltový pás, ktorý tu je. Tak idem na to. Takto krásne dole. Ja som to skúšal zastudená, ale to je nič. To sa človek obuchá a nič z toho. Takto krásne to odlepíte.
Krásne to ide dole. Takže takýmto spôsobom sa dá očistiť alebo odstrániť ten asfalt. A aké teplé ešte. Takže no, zatiaľ toľko. Potom to vyčistím štetinou, vidíte, tu už je diera. Tam pod tým je tiež diera. Neviem, či to bude vidno, asi nie. Tam dole. No nič, všetko sa to bude musieť odstrojiť. Celá palubovka, všetko preč. A tie koberce, všetko sa musí vyťahnuť preč a musí sa to vlastne spraviť pod tým. Všetko ošetriť, očistiť. Táto strana je relatívne lepšia, horšia je tá druhá strana. Takže začal som odstraňovať ten asfaltový pás už na pravej strane. No ako vidíte tu, hneď som chytil mobil do ruky, odstránil som pás a pod pásom je diera. Takže má to zmysel dávať to preč, lebo fakt človek nevie a hlavne pri takomto poškodení, hej, kde ešte môže byť diera. Hej, takže musí sa to spraviť. Je to lepšie teraz odstrániť a potom dať nový pás a mať istotu, že pod tým pásom je to všetko v poriadku. Takže tu vidíte, prečo odstráňujem tieto pásy preč. Hej. Niekde môže byť dobré a to ešte neznamená, že tam je fakt dobré a že tá podlaha nie je vznitá. Na tejto zadnej časti veľkou pravdepodobnosťou v tom, jak je to vypúšťacie víčko, takisto bude buď veľa hrdze, alebo nebodaj aj diera. Ale tu som dieru natrafil pod asfaltom. Takže jednu podlahu som tak z prvoti vyčistil. A chcem vlastne vyčistiť aj túto. Musím odpojiť káblový zväzok, lebo neviem, tadiaľ mi to neprejde už. Bola nejak podlaha opravovaná a tým pádom som to dal aj bokom. Takže musím každý káblik odpojiť a pretiahnuť cez dve tieto, aby som ten káblový zväzok dal vonku. Takže tak.
Takže takýmto spôsobom to musíte vypáčiť. Tu je takýto jazyček. Ten treba vlastne zatlačiť. Vyťahnete kábel alebo vodič a musíte ho znovu vystrčiť, ten jazyček, a znovu zakvačiť na to isté miesto. Hej. Treba robiť jeden káblik po druhom, nie všetké naraz, lebo potom bude z toho nikto nevidie. Ano. Takže idem na to. Je to babračka. No. Takže nakoniec sa mi to pekne podarilo. Trvalo to nejakých 10-15 minút, možno menej. Takže je to vyvlečené z tej svojej polohy, kde bolo. No a teraz môžem vlastne očistiť túto druhú časť podlahy. Hej. Tak, toto bude prvý výrez podlahy. Takýto kúsok. Ešte dobre, že druhá strana je zachovala. Tam myslím, že nič netreba rezať zatiaľ. Tu v zadnej len tento kúsok, hej. Čo je veľmi dobré, lebo predne tam sa bude musieť viacej toho robiť. Takže toto vyrežem a budem to mať nachystané na vyvarenie. Hej. Otvory sú dobré, 3 sú dobré, no 4, keď ho očistím, no aj nové víčko tam treba, takže bolo prehnité. Tieto sú dobré. Takže aspoň dáčo, no. Toto sa musí vyrezať. Tu je ešte tuker, tu niekde je tuker, takže ten obídem. Takže super. Tak, mám to vyrezané, ošetrené odhordovačom. Ešte je to také špinavé, no ale to sa všetko potom očistí, keď sa bude vlastne chystať na striekanie. Ešte prebehnem tú druhú stranu odhorzovačom a od spodu okolo toho víčka. No uvidíme, jak sa to tam vyčistí. No. Tak vítajte pri takej časti, kde budem rozoberať dvere. Nebudem ich dávať dole, lebo budem robiť prachy, ale chcem ich odľahčiť. A vlastne aj tak ich musím rozobrať, hej, časom. Takže to je úplne jedno, či to spravím teraz alebo potom. Jediné, čo tu ostane, je zámok, aby som mohol vlastne si tie plechy nejakým spôsobom regulovať, aby som vedel vlastne dvere otvoriť, zavrieť, hej. Ale ostatné vlastne sklo, všetko, tesnenie, to všetko môže ísť preč. A bude sa to čistiť a čaká príprava. No. Ja už mám z tamtého auta vyčistené veci, takže v podstate mám nahrané diely na dvere, keby niečo chýbalo. Není s tým problém, ale tak či tak musím aj toto rozobrať, lebo potrebujem zistiť, v akom sú stave dvere znútra. Viem, že tie šoférové dvere sú poškodené znútra, boli prevárané, spolujazdcové neviem, v akom stave sú. Takže tam budem asi pravdepodobne buď to budem musieť opraviť, alebo to budem musieť vymeniť. Tak, poďme na to. Je taká fólia, aby vlhkosť vlastne nešla na tapacír. To už je na takéto samolepky poprilepované. To bolo pôvodne, to bolo zalepené takto po obvode. Fóliu vám potom ukážem, mám na to, zohnal som, nie že fóliu, ale zohnal som povedal, také vrece fóliové a z toho to vyrobím, hej. Toto už je hotové. Je takáto tacka ešte, aha.
Tak, toto si nechám. To je neuveriteľné, aké sú tie dvere špinavé. To je normálne hlina vnútri. Normálne je hlina vnútri. Kde začať? Takéto príchytky. Takéto matičky. Všetko treba dávať do jedného, lebo nikto to už potom nenájde. No. Tak ako ste videli, dával som na tej ľavej strane dole. Odstrojoval som dvere vlastne, ale stala sa mi taká vec, že som mal veľa videí nahratých, tak sa
mi nenáralo vlastne, ak dávam dole tieto lišty a tieto veci ďalšie, takže musím to ešte raz takto, aby ste vlastne videli, ak sa to robí. Však ako to nie je nejak ťažké, hej, ale niekto možno začína a ešte to nikdy nerobil, tak možno, že mu to trošku pomôže. Je dobre podávať všetko vlastne, aby sa to nepotratilo, lebo tieto klipy stačí, že sa trošku píhne a stratíte a potom už dá sa síce kúpiť, na českých stránkach som to niekde videl ešte, ale u nás už nie. Takže tu vám chcem ukázať, tu je takýto šrob, strašne zle sa dáva. Väčšinou sa strhne tá hlavička, hej. Je to už staré, je to zhrdzavené v tom závite. S touto šrobou je vždycky problém. No, ja ju skúsim postreknúť trochu. Nebodaj vyjde dobre. Tam to vyzerá, že áno. Tak asi aspoň jedna jediná, ktorá vyšla dobre. A vlastne tu si dole uvoľníte. A teraz sa to sklo vybere. Tak. Tyčka sa musí vyberať spodom, hej, lebo tá sa pustí dole. No a už potom vlastne môžete tieto lišty vyťahnuť. To ide trošku ťažšie, lebo to tam je zaseknuté, ale odoberiem. Vonkajšiu. Všetko pôjde pekne. Dobre. Pôjde aj táto. No a teraz vyberiem sklo. No poď sem, kamarát. Tak. Dáme hore. No a ešte tú tyčku. Máme tu tyčku vonku. Tu je vnútri také ťahlo spojené s tou kľúčkou, takže aj to musím odpojiť. Trošku oleja. Toto sa vyťahne vonku, to je ľahúčko ide. A teraz
Áno, tu je segerka, hej. Tamto mi chýbala, takže tam mi chýbala segerka. Preto som to tam rýchlo vyťahol. A hneď som aj zistil, že vlastne prečo. Toto dobre, toto nevypadne. Túto segerku uvoľním a vyberiem lánko. Takže takto rozoberiete. No a potom tu sú ešte dva šroby, hej, a vybere sa zámok a tým pádom vyklepú sa vlastne tie kliny, ktoré sú na závesoch, odpojí sa odbržďovač a tým pádom už môžete dať dole dvere, no a ešte toto sa dá dole guma, hej, tesňaca. A tým pádom je vybavená vec. Toto tu je na každom jednom takto. Či to tak bolo? Ale asi áno, lebo to tak bolo. Zámuj dám potom naspäť, lebo potrebujem vlastne mať funkčné otváranie dverí. Takže takto robíte v podstate všetky 4 zámky, vlastne všetky 4 dvere takto spravíte a už potom, keď sa budú robiť dvere, tak samozrejme už pôjdu dole aj tieto. Všetko treba dať dole, hej, lebo záleží síce od akom stave to máte. Keď to máte v takom dezolátnom jak ja, tak vám nič iné neostáva, len všetko rozmontovať a pekne s vápkou, od nejakým odmasťovačom kuchynským. Ja obyčajný kuchynský používam, ekologický, takže normálne čo do kuchyne sa používa. A s týmto pekne odmastím a hotovo. Tá lišta nedrží, paráda. Jedno prekvapenie za druhým. Takže asi tak. A predné dvere, to je to isté tam. Akurát nemusíte odpájať tieto lánka, lebo to je krátke lánko, tam vám zavádzať nebude. Takže tak, dvere mám odstrojené, všetky 4. No a ďalšiu vec, čo potrebujem vlastne vybrať z auta, je palubovka. Nie je zaprašená, ale pravdepodobne tu budem dávať tú, ktorú mám v byte odloženú. Tá sa mi zdá, že je lepšia, však potom ešte porovnám, uvidím. No a potrebujem vlastne túto vybrať, aby nedošlo k nejakému poškodeniu, lebo sa tu bude zvárať, rezať, takže hej. Netreba si to ešte viacej dohondiť. No a kolesa mám pekne vyrovnané, volan je nakrivo, nevadí. Toto teraz nie je dôležité. No, dosť bolo rečí, ide sa na to, lebo to treba dať dole, všetko poodpájať, takže uvidím, ako aj s tým natáčaním bude, lebo toto sa dosť ťažko natáča, hej, to je také, no. Uvidím, možno to budem v nejakých sekvenciách dávať iba. Takže po takýchto kúskoch vám to budem takto po troške natáčať, lebo fakt nedá sa to a nemali by ste z toho nič, videli by ste iba môj chrbát. Hej, takže odšroboval som tieto dva šrobiky, spodný panel, volant, hej, ten sa potom nahodí. Takže ja vlastne poodpájam tieto konektory. Tu sa v podstate nemáte kde zmiliť, no, tu je dorábané kvôli tomu otáčkomeru, ale to ja si potom vyrieším už tieto veci. Takže v podstate nemáte, tu si dám značku, lebo tu sú rovnaké, takže túto nejako zaznačím, aby som vedel, že to patrí k sebe. A ostatné sa nemám kde pomýliť, lebo tu sú rôzne tieto konektory. Takže takto. Toľko kilometrov, Boh vie, koľko ešte navyše, hej. Takže palubovka je odstrojená,
všetky šrobiky povolené. Teraz už len takto pekne sňať dole. No, tu máme nejaké kábliky. Takže toto všetko sa bude musieť poodpájať ešte. No a tým pádom v podstate to mám celé dané dole. Ešte tieto výduchy a už sa vlastne dostanem k tomuto odlučneniu. Ale už v podstate by som mohol aj spodok vyťahnuť. Takže aspoň takto to celé odstrojím. Hej. Ešte nejaké dorábky. To je polámané. No, super, ešte dobre, že mám náhradné. Takto vyzerá vlastne už aj s vybratým vedením vzduchu od toho ventilátora, alebo od toho kúrenia. Čiže toto je už vonka. Z vnútornej strany boli 4 šrobíky a z motorového priestoru boli 4 matičky. No. Takže táto časť bola z motorového priestoru. Tu boli tieto 4 matičky. No a na týchto vidličkách boli 4 šrobíky. No. No, toto neviem, či to tak má, asi to tak má byť. Má to tak byť, hej. No. Takže takto vyzerá ešte tie koberce vyťahnuť, ale to musím vlastne odpojiť riadiacu tyč a tam mať to prevliec. Inak ten spodný nedostanem vonku. No a ten vrchný zatiaľ má čas. Hej. To by som musel vyťahnuť aj komplet káblový zväzok z motorového priestoru, inak to nevyberiem vonku. To má zatiaľ čas. No. Akurát taká malá zaujímavosť. Tu som našiel takýto štítok z výroby. Takže je to 8. januára 1990 boli vyrobené tieto koberce. Toto neviem prečítať, to je tam šnasta, neviem. Takže počet kusov 20, žatec, závod. Ano. ST, Pšíčna, Horní. LŽ. No, pomaličky sa púšťam do tej podlahy. Zatiaľ to vyzerá tak, že táto strana je celkom dobrá. Hej, v takých úvodzovkách by som to dal. Tu som mal takú džúrku. Možno, že ste si to všimli, keď som to tu odstraňoval ten asfalt. Takže tu je ten kúsok, hej. To bolo to takto. Takto to vyhnilo. No a na srandu je to vlastne miesto, kde boli prichytené tie palivové rúrky a brzdové. Takže no, vzadu som sa tešil, že som sa vyhnul tomu tukru a tu vlastne rovno na tom tukri som to chytil. No nevadí, spravíme. No a potom tu je takáto pod pedálom dierka. Tu sa križujú dva plechy. Prv som nevedel vlastne, jak to tam je, ale nakoniec som to nejako vyzistil, že tento plech je vrchný, pod tým je ešte spodný, čiže uvidím, jak to vyrežem, čo mi tam vznikne. Hej. Netuším, že nie som klampiar, netuším, jak to tam je.
či bude ten potný plech ešte ďalej nasunutý, hrdzavý, či to bude takto nejako zarovno. Uvidím, lebo teraz sa tam nedostanem, je tam rameno, je tam nápravnica. Musel by som to všetko dávať dole, hej. A to sa mi nechce, poviem pravdu. Už som to robil a nechce sa mi to. Lebo viem, čo to je za robota. A kto to robil, dá mi za pravdu, že je to iná babračka. No. Teraz som si všimol, že aj tuto je. Počujete? Jak praští. Takže je tam džura. Lepšie povedané, bude tam džura. Takže tam sa to bude musieť vyrezať. Hej, lebo už keď takto praská, to znamená, že už to tam drží len silou vôle. Takže ja idem toto vyrezať, idem tam to vyčistím ešte hore a uvidíme, čo tam bude, vznikne. Bodaj by tam moc veľká nebola, to by bolo dobre, by sa to dalo ešte zavariť. Schopne nejako. Hej. Takže vidíte, že ono, aj toto som tu vyčistil. Toto budem musieť nejako prevariť a prebrusiť celé. Tento kúsok. Nech to má trošku aj estetickú stránku. Alebo to takto vyrežem. Uvidím, čo z toho vznikne. Asi to takto vyrežem a potom tam dorobím taký kus nejaký. No. Tak idem na to. Takže ako vidíte, podarilo sa mi to vyrezať. Tam dole je už vidno časť nápravnice a ramena. Čiže budem to zatiaľ robiť iba z vnútornej strany a z vonkajšej už potom, keď sa vlastne rozoberie tá predná časť auta. No a tiež, jak som sa dobre domnieval, tak aj táto bočná strana bola chytená. Vidíte, že tam je trošku karambol, ale nevadí. Pravím to nejako. Takže toto, tento kúsok som vybral, sa mi to nelúbilo. Tak tam dám taký pekný plech, obvarím to a myslím, že bude dobre. Ostatná časť je dobrá na tejto strane už. Hej. No a potom tie spodné hokejky, vlastne toto je, tu je tá hokejka. To sa bude meniť takisto, komplet celé som sa rozhodol na jednej, na druhej strane, bezpodmienečne, áno. Takže toto sa bude najbližšie robiť. Tu máme takéto 1, 2, 3, 4 a tu je 5. záplata. No a tu som musel dať dole koleso, lebo som sa už tam nemohol viac dostať. Takže z tejto strany to takto vyzerá od kolesa. No a tu už vidíte ďalšie karamboly. Hej, hore. V jakom stave to je. No, najhoršie je to vlastne to uloženie blatníka hore. To je úplne odhnité. Takže tam bude iná balada. Takže. No ale uvidíme, nechám sa prekvapiť, čo to spraví. No ešte tu skúsim nejako vám to ukázať od spodu. Tu je to v takomto katastrofálnom stave aj tie hokejky. Takže tu vidíte, že to sa musí meniť. To je. No a vlastne tú spodnú časť budem robiť znútra a potom sa zvonku spraví, keď sa vlastne rozoberie celý motor, keď sa dá dole nápravnica, ramena, tlmiče, všetko. Čiže mi ostane voľný motorový priestor a vtedy sa to vlastne dokončí. Lebo ja teraz nebudem rozoberať všetko a proste není šanca. No. Tu niekto asi menil tlmiče, lebo vidno, že tu sú tlmiče menené. Typujem tak 5, 7, no skôr tých 7 mám viac rokov. Ale nie sú pôvodné, lebo je tu nápis ešte. No, uvidíme. Dobre. Tak, púšťam sa do tej podlahy. Zhodil som zadné dvere
pretože súčasťou bude vlastne aj výmena prahu a už konečne dokončenie tohto lemu. Dúfam, že sa mi to podarí. Takže tu aspoň toľko, že vyrezal som tieto záplatky, hej, všade na tieto dierky, kde som si povyrezával tú nilobu. Ešte som to dal prebehnúť tým odhrdzovačom. Takže zatiaľ takto. Ako vidíte, už palubovka tu není. Hej. Pomaličky sa púšťam do ďalších vecí. No ale potrebujem dať vlastne dole blatník, lebo potrebujem zhodiť vlastne aj tieto dvere. Tu vlastne hovorím, ja neviem prečo. Takže potrebujem tieto dvere zhodiť dole, aby som sa dostal ku závesom, lebo nechcem ich šťapou vybíjať. Aj to by bola možnosť, hej, ale je také komplikovanejšie, no aj tak potrebujem dať dole blatník, aj tak. Takže ja som si ho už pouvoľňoval. Kapotu mám takto, áno, no mi nepadne to. Už som to aj trošku od toho tmelu odlepil. Takže takto vidíte, že je to nádhera. Nádhera. Problém je ten spodný šrob. Tam sú dva. Čiže zatiaľ ešte to takto založím. Trošku ohlo, to nevadí. Nevadí s týmto. Toto mi nepadne, lebo to mi drží mi tá spera. Problém mám s týmto a potom s tým vnútri. Ja neviem, či tento... Skúsim ho nejako vytrepať vonku. Takže skúsim to nejako vybiť. A potom... A to je horšie. Je vlastne tento. Tam už preskakuje, tam už nedám nič. Neviem, či to nejako odseknem, lebo fakt to nevyberiem vonku. Už mi to preskakuje tam. Nezachytím tú hlavičku. Ale o to nejde, tam už by sa to, tam sa to potom vymení za nový. By sa na novo spravilo, ale ma to trošku štve, že to nechce ísť von. Takže ja sa idem s týmto ešte pohrať a tam to uvidím. No už som to odtrhol od toho tmelu. No, uvidím, jak to spravím. Už som kúpil aj zástierky, takže budem to tu môcť nejako vyskúšať, aby mi to tu sedelo všetko. Nie, že spravím a potom mi to tu nesadne. No to musím dať veľký pozor. Takže takto, aspoň takúto vsúvku vám spravím. No a ešte by som zabudol, hej. Dal som dole nárazník. Tiež všetko to je hrdzavé, no pozalepované. Zistil som, že nejaké dierky sú. Nejaké dierky. No, to je slabé slovo. Ale sú. Ale vyzerá to tak, že tieto nosníky predné, že sú v dobrom stave. Horšie je to s plechom, ale keď som spravil zadné tlmiče, tak spravím aj predné. Nejako sa do toho dostanem. Tieto diely sa dajú kúpiť, aj táto časť sa dá kúpiť, aj vnútorná časť. Hej. Takže horšie, že ten vnútorný stojí 27 eur, no tak to keď dvakrát, tak to je dosť. No. Tu je horšie na tej pravej strane, jak na ľavej, ale nič iné mi neostane. Takže uvidím, no, jak to budem robiť. Lebo nakoniec nechcem úplne meniť celý ten predný diel. Uvidím. Nebudem teraz hovoriť, lebo neviem. Jak idem sa potrápiť s tou šroubou tam dole a tam tu budem musieť nejako odraziť, lebo to mi nepôjde nijak.